Ahoj, Lili. Ahoj, Lelo. Sme tu sami? Neskrýva sa niekto za týmto kameňom, ha? Si nejaká vystrašená. Veru som. Keby si vedel, čo sa mi stalo dnes ráno. Fíha, čo sa ti stalo? Potápam sa hlbokým morom karibským. Hľadám ústrice aj mušle, a čo nevidím? Čo? Li-li-li, la-la-la, medúza igeritová. Li-li-li, la-la-la, nepatrí do mora. Asi zhasli svetlo v mori. Všade sa to snad nie. Li-li-li, la-la-la, medúza igelitová. Li-li-li, la-la-la, nepatrí do mora. To teda nie. Zo zajačia pomohli mi smelé rybičky. Odmotali igelitku z mojej hlavičky. Li-li-li, la-la-la, medúza igelitová. Li-li-li, la-la-la, medúza igelitová. Li-li-li, la-la-la, katastrofa svetová. Brr, to bol napínavý príbeh. Také medúzy stretávam aj na lúkach a v lese. A aj tegrikové medúzy, lyžičkové piranie, fľaškové tuniaky a slamkové riasy. Všade sú plastové potvory. A preto netreba používať plasty, čo sa hneď vyhodia, ale namiesto nich napríklad tašku z textilu, ktorá vydrží oveľa dlhšie. V časopise som čítal, že teraz je v móde zebrovaná. Hlavne nech vydrží dlho a nech mi nezhotne hlavu. Lily Kids, delilikátny prírodný smotanový krém pre deti, ktorý šetrí životné prostredie.